Zdvihnite ruky tí, ktorí si kupujú za vlastné peniaze školské pomôcky. Tí, ktorí nekončíte v práci na obed. Ktorí nedostávate diety, keď máte na školských výletoch na starosť deti 24 hodín denne. Tí, ktorí majú dve práce, ktorí ste niekedy doučovali deti zadarmo, ktorí si myslíte, že dnešné deti nedostávajú to, čo by mali. Tí, ktorí si myslíte, že školstvo nie je prioritou tejto vlády. Natiahnite sa, koľko vládzete. Najvyššie ako vládzete. Ešte viac. Nás vždy natiahnu ešte o ten jeden kúsok. Vždycky nám povedia, že ešte vydržte, ešte chvíľku. Ešte do konca školského roka. Ešte do konca krízy, lebo teraz vláda nemá peniaze. Alebo nám povedia, vydržte ešte do nového volebného obdobia, lebo vtedy to programové vyhlásenie. Dokedy? Ďakujem.